Vyražame na Dovču, Pampi, vstávaj, pome. Ola, Poľsko me volá, zapraszam, do zobačenia. Ešte natankujem pred cestou. Maťu, my sme bohatá svorka, nie? Nám je jedno, keľo stojí benzín. Furt tankujeme za 20 eur. Do riťky, zase som to prepískol. Deň dobrý tam na recepciu. Tu Pampinka Turbinka z Bardejova. Prišla som ku vám na vakácie. Maťu, to ktorý domček bude môj a iba môj? Ani jeden, my tu budeme len ubytovaní hostia, Pampinka. Joj, celý život riešiš len detaily. A ten je náš. A volá sa Gaštanko. 3 dôvody, prečo sme sebe cez ľavomat vybrali super dog friendly Wislov Resort Spavo v Poľsku. Abo keď je dog friendly, naozaj dog friendly. Po perše, v rezorte majú prírodné jazierko, kde sa môžu kúpať ľudze i psi. 1,20 m hlboké, pozvoľný vstup. Pampi, však už prestaň toľko mliec s papuľkou, nevydržím mať tak dlho stiahnuté brucho do zaberu. No, však sa ukáž v plnej krase. Druhý trimester, 6. mesiac. Milujem aportovať z plišové proseko. U nás maximálne v jarku. A tu vo Wislov Resort rovno vo hotelovým jazierku. Paradzina. Po druhé, pčiky tu nie sú na druhej koľaji ani v reštaurácii. A neliem tak, jak druhá trieda pod stôl. Pri vstupe sebe požičíš dečku a liehneš na drzaka rovno medzi ľudí. Kto sa učil posíľať? Tu je krivý zahyb. Maťku, laskonka, donieš jedno koliesko šunky. Však tu je milión druhov šunkov. Jak mám vedieť, ktorú jej mám vybrať? To je super úloha pre vegana. Mňam, fajnú mastu si vybral, dávam si hitika. Po trece, v hotele majú vlastné cvičisko agility. Ja som tu trénovala svojho sluhu Maťa. On poslušne preskakovala a poctivo obchodzela prekažky. Nikda som ešte nebola ubytovaná vo vecej dog friendly rezorte. V hotelovej príručke sa píše: Včíky sú u nás vítané na posteli. Dúfam, že tu ešte dakedy prídeme. Zatiaľ tu ochabím pár chlupky na pamiatku. Do zobačenia, Wislov Resort. A ďakujem z ľavomatu, že mi vybavil toto dovolenku. Bol to zážitek. Darmo, ale Poliaci znajú podnikať. Majú to v krvi. A dôležitá info: počet pšíkov na izbe nie je obmedzený.